Myslíš si, že niekto iný okrem toho Iránu by bol schopný ovládnuť Hormuzský príliv? Lebo ak by to tí Iránci tam udržali 90 dní, tak svetová ekonomika je hotová. A víťazom je Putin a nakoniec by sa z hľadiska cien energií aj ropy a plynu, nakoniec asi ten predpoklad Wall Street Journal, ak by to bolo tam dlhodobo zablokované tým Iráncami, čo podľa toho, čo ty hovoríš, je možno ich cieľ, aby prišiel kolaps tých Emirátov a tých arabských kalifátov a toho všetkého. No a Wall Street Journal má na titulnej stránke, že ak to tam bude dlho trvať, tak do 100 dní tá ropa môže kulminovať nad 200 eur za barel. Aj za $200 opravujem. No a toto si dopustí Trump, že by takéto niečo sa mohlo stať. Lebo to by bol koniec aj USA, akože by sa povedal, ten dolár by preskočil, teda $6 za barel preskočí, tak galón, opravujem, $6 za galón preskočí benzín USA. A to je politický koniec Trumpa pred tými tretinovými voľbami, ktoré budú na jeseň v USA.